by som vám ešte vysvetlil niečo k cenám. Na rozdiel od mnohých spoločností, ktoré fungujú na slovenskom a českom trhu, zákazníci, ktorí si nakúpia od nás zliadky, či už zlaté alebo strieborné, dostávajú z našej strany vždy nové zliadky. To znamená, rafinéria, my ako zákazník, konečný zákazník dostáva tým pádom nový zliadok. Veľa spoločností funguje spôsobom takým, že vykúpia zliadok od zákazníka A a predajú ho zákazníkovi B. Potom sa dostávame do situácií, kde zákazníci mi častokrát ukazujú fotky alebo stránky iných spoločností, kde tá cena napríklad pri uncovke zlata alebo striebra je o pár eur nižšia, ale jednoducho my sa na také ceny nemáme šancu dostať. Treba si uvedomiť jednu vec. Sú to takzvané obehové zliadky, ktoré v podstate putujú medzi ľuďmi a ten obchodník ich vykúpia a následne ich predá ďalšiemu zákazníkovi. Tak ako som povedal na začiatku, u nás človek dostáva vždy nové zliadky so 100% garanciou, že to, čo od nás kupuje, je drahý kov nami deklarovanej rídosti a kvalite. Takže buďte opatrní v tomto smere. Je tu veľké množstvo obchodníkov v Čechách a na Slovensku, ktorí deklarujú, že fungujú v danom odvetví 20 rokov. My v tomto odvetví budeme fungovať tento rok 35 rokov, takže zvážte, že od koho nakúpite a komu pošlete v rámci nejakej zálohovej faktúry alebo predfaktúry peniaze na účet, aby ste sa naozaj toho, čo ste si objednali, dočkali.